Sziasztok! Üdvözöljük a Velená fogyasztói Magyarországon! Ahojte, moje meno je Denisa. Ahojte, ja som Peťo. My sme zakladatelia Veleny. Mnohé z vás nás dnes vidia prvýkrát. Deje sa tak pretože sme sa rozhodli. Nastal ten správny čas, aby sme vystúpili zo svojej komfortnej zóny a začali pre vás točiť videá. Videá ohľadom toho, ako Velena vznikla, prečo Velena funguje, prečo je tu s vami, čo nové pre vás chystáme. Tých tém je veľmi veľa, preto by som s touto cestou chcela vyzvať, ak vás niečo konkrétne zaujíma, či už ohľadom Veleny, alebo ohľadom nášho podnikania, alebo niečo ohľadom nás ako o ľuďoch, dajte nám prosím vedieť v komentároch. A keďže na tento reel máme len 90 sekúnd, tak by som prenechala slovo Peťovi, aby vám vlastne zdelil tú najpodstatnejšiu informáciu, ktorú sme vám chceli povedať v tomto našom prvom videu. Chceme sa poďakovať hlavne našim zákazníčkam a followerkám za to, že nás máte radi. A že sa vám páčia naše produkty, že ste celý čas s nami, že sa nám dostáva toľkej podpory od vás, lebo to je to, čo vlastne nás naplňa. To je to, čo nás poháňa ďalej a to je to, čo našej práci dáva zmysel. Takže tešíme sa na vás v ďalších videách a majte sa pekne. Čaute. Ahojte.